Zdar, netopiere, môj letný vrak. Ideme ďalej. V podstate pokračujeme tam, kde sme skončili na streame. Čo som robil offline je, že som narúbal vlečku dreva. Prečo? Lebo som potreboval otestovať jeden mód na rúbanie dreva, povedzme si, bez ktorého je teraz rúbanie dreva v originále hry tak viac menej na rage quit. Vypnúť to, odinštalovať to a už nikdy to nepustiť. Prečo o tom hovorím? Pretože práve ten mód nám spôsoboval tie pády hry, ktoré sme mali na streame. Tým pádom to budem musieť teraz robiť tak, že ak budem potrebovať rúbať drevo, tak ten mód proste zapnem, ináč ostane vypnutý. Takže problém číslo 1 vyriešený, mimochodom díky moc Kvárkovi, ktorý mi ihneď po streame písal na Discord, že to robí ten mod. No čo sa týka strička, priatelia, máme štvrtok a je ho stále nikde. Ja fakt neviem, aké staré sú tie informácie na Wiki a či to ešte platí, čo je tam napísané, ale tomu stríkovi sa nejako domov nechce. A ja som preto na Satsumu namontoval aj druhé sedadlo, namontoval som rám motora a obe ramená, či to nejako neurýchlim, myslím si, že nie, pretože pozeral som do My Summer Car editora a ten timer na strika tam beží. Neupravoval som ho, nechcel som tam meniť, len som sa chcel pozrieť, či je všetko OK, vyzerá, že ten timer beží, takže problém by nemal byť, akurát to možno potrvá, kým sa striko objaví. Prečo som bol v My Summer Car editore? Pretože som vracal kľúče od Octavie, čo bol dobrý point na streame. My sme si totiž tu na streame načítovali kľúče od Octavie, aby sme na ňu mohli kúpiť party, aby sme ju mohli opraviť. Ale bol to dobrý point, tie kľúče proste vrátiť. Klikám, momentálne kľúče nemám. No a taktiež som na tej Octavii nastavil voľnobeh. Ja len otvorím kapotu, ak sa mi to podarí, pretože to otváranie kapoty je... Pane Bože, OK, je otvorená. Tak, daj mi skrutkováč. Nebudem to zbytočne teraz štartovať. Ja som to nechcel robiť na streame, pretože som nevedel, kde tá skrutka je, ale skúsim ju nájsť teraz. Áno, je priamo túto. Ono, otáčaním tej skrutky nezvyšujete otáčky tej Octavie, aby prestala zdochýnať. Tým, že tú skrutku nastavíte, nájdete nejaký ten sweet spot, kde proste to auto prestane zdochýňať. U mňa to bolo nejaké 4 kliky skrutkou doprava a už to beží ako má. Samozrejme, budeme tú Octaviu ešte opravovať, ale stojí to dosť peňazí a momentálne má prioritu Satsuma. Ja ju teda skúsim naštartovať, aby ste videli, že to beží. A dívaj sem, voľnobeh. Sadnem za volant, pridám plyn. Vystúpim a nezdochne. Bude bežať nádherne, proste paráda. Ja to teraz vypnem, pretože tá Octavia dosť žerie. Výborne, Octavia teda upravená. Aký je dnešný plán? No, ja by som chcel ísť do mesta. V prvom rade máme tam traktor a potrebujeme taktiež peniaze, takže pokiaľ tam ten traktor je, rád by som Tameovi s krčmi vytrhol ten automat. Ja idem ale mrknúť, koľko je hodín. Ty vole, i hneď prvú sobotu ideme na zábavu rozbiť držku tomu ožranovi, lebo ja chcem hodinky. 11 hodín, 11 preč. No, stihnúť by sme to mohli. Aj keď, neviem, mohli by sme... Ale viete čo, máme tu telefonát od babky, ktorá chce ryby a my sme tu pastu nechali na tej chate, možno sa tam už niečo chytilo. Neviem, koľko tam bola tá pasca, možno 2 alebo 3 dní, myslím, že 2 dní uvidíme. Je tam niečo, je tam niečo. Koľko, 4? Otvoriť pascu, vyndať rybu, 5 človeče. OK, tak to budú prachy. Čo ma ale zaujíma, v akom stave sú tie ryby. Ja viem, že ak by sme ich upiekli... Stav 39%, ty vole, tak to si budem musieť pohnúť. Ak by sme ich podľa mňa upiekli, tak tá výdrž sa podľa mňa zvýši. Ale 5 ryb, tak som v šoku. No nič, pascu hodíme späť. Tu ju máš a ideme k babke. Ty vole, mňa len zaujíma... Ježišmaria, stoj! Tie ryby, v akom sú stave? 30%, človeče, malo to 39, keď sme odchádzali z chaty. Jo, ani neviem, či stihnem prísť ku babke, kým sa pokazia. Keby som nebol debil, tak si tu rovno pristavím Octaviu a naložím ich do Octavie, ale debil som, bohužiaľ. OK, pivo máme v aute, nárade máme v aute. Čo by som ale rád ešte zobral sú kanistre. Nech to tam môžeme rovno natankovať, ak teda na to budeme mať love. Lebo ty človeče, ja neviem, či dostanem niečo z tých rýb. A už keď sme v garáži, ja by som rád objednal ten zotrvačník. Je to 1500 peňazí,
čo momentálne ani nemáme, ale platí sa to, až keď to príde. A mať to objednané je fajn. Ak to teda nezabudnem hodiť do schránky, čo je vysoko pravdepodobné. Fajn, ja dúfam, že mám všetko. Ja si myslím, že som určite niečo zabudol. Pretože odchádzam v strese. Napijem sa vody, nech babka so mňa necíti pivo, keď tam prídem. A ideme. Čo som chcel ešte urobiť, je jedna vec. Radili ste mi, že na tej oktávi sa dá odstrániť to hniezdo páčidlom. Ježiš Mária, mne sa tí ryby pokazia. Telefón zase. Ale chod do ryti, tam nejaké nadávky, neviem čo. Takže ak zoberieme to páčidlo a skúsim ním... Čo? Áno, odstrániť osie hniezdo. F-kom? Nie. Pravý klik. Aha, peckové hniezdo je v prdeli. No, dobre, ale ja sa fakt nejdem ľudia zdržiavať, to hniezdo hodím sem a ideme. Roky fungujú. Ome. Dívaj, ako pradie. Ako mačička. Ježiš, prečo trúby? Veď som fixol tú elektrínu, nie? Ono, vy ste mi to písali aj na streame, že ono to netrúbilo preto, lebo ja som si kývol kľúče. To trúbenie sa tým pádom automaticky opravilo. Ale ja som čakal, že pokiaľ teda opravíme elektrínu, tak to trúbiť prestane. Beriem tie káble, ty človeče, ja už sa zdržiavam až moc, tie ryby sa určite pokazia. A to som ich ani nenaložil. Ja som odchádzal bez toho, človeče. Vidíš, presne pre toto. Gacek by nemal hrať pod tlakom, lebo proste mu to nejde. Prosím, nech tie ryby prežijú cestu k babke. To trúbenie opravím potom. Neviem, možno treba tú elektrínu opraviť ešte raz, alebo som to posral, že som to opravoval, keď sme od toho mali kľúče. Ryby, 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 ešte nie sú zelené. Aspoň neviem, jak majú vyzerať teda, keď budú pokazené, ale... Pume. 20%. Ježišmária, dúfam, že to stihnem. Človek chce stihnúť toľko vecí v tejto hre, ale proste čas. Potom je stres, potom Gacek zabúda. Ešte, že mi tá Octavia začala trúbiť, človek. Ja by som na tie ryby úplne zabudol. Ach, bože, kretén. Fajn, smer, babka, go. Šlak, aby ťa trafil, prestan trúbiť. Dúfam, že nestratím tie káble cestou, ale no skúsime to opraviť. Á, toto bude otravné, ale nejak to prežijeme, hádam. Človeče, toto trúbenie, to je na nervy. Ja pevne verím, že babka je doma. No, mala by byť, no teda doma. Že sedí na tej verande, alebo na tom stolíku, čo tam má. Na tom posedení, pretože je pekne, nie? A za pekného počasia by mala byť stále vonku. Teda myslím, okrem nedele. Asi zrejme. Tedy chodí do kostola, nie? To je nová misia, ktorú som neskúšal. Odviesť babku do kostola. Budem musieť poriešiť nejako ten klaxon. Neviem síce ako... Oj, vypni smerovku, jednička, babka je tu, peckové. Dúfam, že tie ryby to prežili. Čau, babi, mám ryby. V akom sú stave? 12%, najvyšší čas. Tak, mali by sa prestať kaziť, nie? Ineď ako ich hodím do toho košíka, pretože babka sa dosť vykecáva. Tak dúfam, že sa nepokazia počas toho, ako bude kecať. Ja viem, nakladám to gličovo, ale nemám čas. Mám kopec roboty. Dobre, tie ryby sú tam, už ich zobrať neviem. Hačáme si, pokecáme. Ja myslím, že som nezabudol na nič. Káble mám a to trúbenie skúsim nejako vyriešiť. Čau, babi, som tu. Daj prachy a jedem. Prosím, nekecaj dlho.
mitenköhän se Teemukin jaksa tota kaappaa pitää auki. Hei, ne ihmiset vihti enää lähikaapassa käyvä. Ja se niin paljon suuttu siitä, että... Pani Bože, zabij ma! Aspoň, že tu môžem chlastať kávu a znižovať si únavu. Koko palo. Niin paljon se kirosti, että se koko takaappa pitää aaki. Pozeral som akurát nastavenie ovládania auta, či si náhodou ten klakson nemôžem nabindovať na volant. Aby som ho vypínal počas jazdy, pretože stačí do neho čuknúť a proste to trúbenie prestane. Ale ono to nejde. Nastavenie na klakson tam proste nie je. Babka, pane Bože, či mám plány do budúcna? Mám, potrebujem ísť do obchodu k Tejmovi, vykradnúť automát a ja neviem, čo všetko ešte. A ty sa tu vykecávaš. Daj peniaze a ja idem. Tie ryby sa pokazili. Dívaj na to. Mňa trafí šľak. Jak mi za toto nedá peniaze, naseriem sa. Tako, mohli sme tie ryby upiecť, ale pane Bože, keď by som ich upiekol, tak by bol večer na tej chate. Pretože nemám uhlie a na tom grille by som to neupiekol proste. Babi. Húra. 500 mariek, dobre. Dala by prachy, aj keď sa tie ryby pokazili. Babka, toto už nie je, toto nevyzerá dobre. No, dobre, ak by som vedel, koľko je hodín, bol by som spokojnejší. Chcel som mrknúť na tú elektrínu, ale viete čo, ne, ideme rovno do mesta, aby sme teda stihli Tejma. Skúsili ešte nakúpiť, máme 1600 peňazí, možno na ten základný nákup by to bolo. Babi, ústup! Možno to strelí? Neviem, ako opravoval som to ja, takže predsa len. Ale nie, nie, nie. Pradie ako mačička. Čau, babi, dávaj na seba pozor. Nežer ryby, bude ti zlé. Kristova noha aj s klaxónom. Ježiš Mária, no kadeľ ideme? Asi pôjdeme tuto po poľnej ceste, potom to tam strihneme rovno do mesta. Nechcem odchodiť po hlavných cestách, pretože ak tam budú policajti, tak pravdepodobne za tú Octaviu dostanem rovno pokutu. A nemám teraz peniaze na rozdávanie, musím povedať. Takže ideme zatiaľ poľné cesty. Serie má to trúbenie. Dá sa to opraviť tou elektrínou? Problém je, že my sme tú elektrínu už opravili. A neviem, či to pôjde druhýkrát. Aj. Poďme čeknúť k Tejmovi, koľko je hodín. Čau Tejmo. Držubu. Pol šiestej, vraj má otvorené do desiatej, takže v pohode. Niečo nakúpime. Nie veľa za tie peniaze, ale niečo určite. Rád by som natankoval, kým je teda otvorené, poďme na to. Mal som stiahnutý mod na autoload, ale musel som ho dať preč. Bohužiaľ, nefungovalo mi to, netankovalo mi to absolútne vôbec. Čo ten mod mal robiť je, že pokiaľ tankujete, tak tá pištoľ skočí do toho kanistru a tankuje to samo. Vy zatiaľ môžete ísť nakupovať, čo je výhodné napríklad pre Gifu, pretože Gifu sa tankuje, ja neviem, možno aj 3-4 minúty, čo je potom na nervy. Ešte dočapujem Octaviu, ale bohužiaľ, musel som dať ten mod preč. Dobre, Octavia natankovaná, kanister natankovaný, idem natankovať ešte traktor. Samozrejme, do traktora dáme tú lacnú naftu a taktiež do toho kanistru, pretože... Na čo? Ten kanister budem používať asi iba pre traktor, lebo ten traktor do mesta moc nechodí, tak aby sme mali nejaké to palivo v rezerve. Lebo úprimne, ak tankujem Gifu, tak Gifu si natankujem tuto vždycky v meste, lebo... Potrebuješ to tu parkovať, alebo v podstate vždy sem ideš ťahať nejaké tie žumpy, takže to natankuješ rovno do tej nádrže. A dívaj, tu nejaká nafta bola. Nevadí to, že som to pomiešal teraz? Nevadí, nasráť, bude mať lepší odpich. Dobre, natankované máme. Poďme teda asi nakupovať. Ostaneme totiž to tuto, lebo chcem v noci Tejmovi vytrhnúť automát. Ježišmária, ten autobusár. A obálku.
Nestratil som ju. Mohol by som ju hodiť do tej schránky, nie? Konečne prvýkrát, čo to nezabudnem urobiť. No a vytrhneme v noci Tameový automat, aby boli nejaké tie peniažky a ide sa domov. Yes, je to tam, poslal som to. Čau, Tameo. 220 za tankovanie, dobré. Budeme potrebovať nejaké veci na Satsumu, ale ja by som radšej začal potravinami a hlavne Kiliu. Takže všetok cukor, možno 1, 2, daj 3 krát droždie, 2 krát káva, určite pivo, definitívne, aspoň 2 basy. Budeme potrebovať kompletne všetok juice a podľa toho sa uvidí, koľko mi ostane peňazí. Ja kúpim absolútne všetky klobásky a uvidíme, či to stihnem zožrať, kým sa to pokazí. Pretože fakt, ľudia, teraz nemám odhad v tom, čo nakupovať, aby sa mi to nepokazilo. Koľko tam toho je? 860. Ešte by som možno rád zobral, daj, za stovku dvojtaktný benzín, to je do člnu, pretože budeme chodiť na tú chatu kvôli tým rybám zatiaľ. Nemám stiahnutý mod na rybárčenie, možno neskôr, ale zatiaľ to chcem skúsiť bez neho. A ježiš, toto by som chcel strašne, ale je to 2500. No možno keď vytrhneme automat, pretože toto je strašne dôležité, aby sme neprichádzali o telefonáty a tým pádom o zákazky. Dobre, ja myslím, že je to všetko, možno ešte dvakrát cigarety, je trikrát nech nežeriem a už sme na tisícke, Zaplať. Pivo je tam. A ja si toto poviazujem na cestu, tak nech to potom pozbieram. Malá skratka, nech nemusím chodiť naokolo. Ty nerozbi pivo, pivo je cenné. Ja som tam naúčtoval toto tu, ale myslím, že keď to nezaplatím, tak sa nič nestane, nie? Dokonca dvakrát, ja to nechcem, Tameo, to si nechaj. Dobre, Tameo, ja mám všetko, ty choď domov, alebo choď do krčmy, ale niečo rob. Hlavne choď domov čo najskôr, nebuď dlho v krčme, pretože potrebujem ti umyť okna v noci a som pritom rád sám. No, ja si budem z toho báglu musieť vybrať jedny klobásky. Ňom, ňom, ňom. Hlad zažehnaný. No a máme pivo, sme absolútne v pohode. Len tak zasyčalo, brácho. Pani ľudkovia, ja to naložím, asi to pôjdem uložiť. Teda najskôr naložím, potom uložím a v noci vykrádame. Dúfam, že sa tu niekde v tom bordeli vyspím. A, spát. Je to tu ten spot, okej, okay, je to v pohode. Á, krčma už raje. Slnko ešte nezapadlo, neviem koľko je hodín. Ale kým pôjdem do krčmy, lebo pôjdeme sa tam asi nájsť, aj keď jesť nepotrebujeme, pozerám, že hlad je okej, okay, ale možno si tam kúpim nejaké tie hranolky. Chcel som opraviť tú elektrínu, či to vôbec pôjde. Tak, otvor nám kapotu, mám niekde tie káble. Ježiši Kriste, kde ich nájdem? Tuto sú perfektné. Bojím sa, že som to posral. Teda neviem, či vôbec to upravovanie elektriky opravuje to trúbenie, ale dáva mi zmysel, že áno. Bojím sa ale, že tým, že sme to upravili, už keď sme mali kľúče, tak sa to neopraví. Ne, skúšam to tu z každej strany, ale je to beznádejné. Dobre teda, nevadí, tým pádom ďalšia výzva, vyhrať teda poctivo kľúče u Pigmana, aj keď poctivo, no. Ja mám stiahnutý ďalší mod, ktorý je nejaká zjednodušená stávka, alebo to, čo proste vsadíte proti Pigmanovi v tej hre. No a tam to ide postupne, pokiaľ to hráte originál, musíte vyhrať, ja neviem, 20 mariek, 50 mariek, postupne to ide hore. No proste katastrofa, treba tam stráviť 4 hodiny a ak nebodaj prehráte, tak prídete všetky peniaze a zasa od znova, kto chceš naloadovať. Ten mod by mal robiť to, že ja môžem staviť akúkoľvek sumu proti Pigmanovi a dá sa povedať, že za jednu hru kľúče buď vyhrať, alebo prehrať. No, tak to budeme musieť asi nejako zvládnuť, no, teda. Zatiaľ budem chodiť trúbiaci. Dobrý podvečer. Čau, Tameo, daj jedno pivo. Ne, kávu nechcem, kávu som mal u babky asi 8 litrov. Dobre, pivo mám, daj mi ešte, ne, vodku nechceme. Daj klobásu s hranolkami. Tento automat funguje. Nejdem gamblovať, lebo prídem o všetky prachy, ale vieš čo, niečo tam daj. Koľko som tam hodil? To je ako poker, alebo niečo? No, možno by som mal podržať toto a skúška. Vyhral som niečo? Asi áno, keď ma to pustilo ďalej. Hodil som tam iba jednu marku. Dúfam, že mi to nestiahuje automaticky. Mám 2 deviatky a 2 šestky. Ak to teda nechám, tak čo sa stane?
Oh, koľko som vyhral? Akože, dva? Môžem si to vyplatiť? Ježiši Kriste, čo som stlačil? Ja neviem. Takže asi som niečo vyhral a potom som to hneď prehral. Nasrad na celý automát. Tejmo, neponocuj, chod domov, mám robotu. Idem ti pomývať okná a nesmieš tu byť. No nič, zatiaľ si prichystáme traktor. Nech to máme pripravené a pôjde sa na to. Natankované by malo byť. Štartuj, Mara. Fajn, jedem. Dúfam, že sa to podarí bez toho, aby som platil Tejmovi pokutu, lebo... Potrebujem fakt všetky prachy. Všetky, čo môžeme získať. Tak, odparkujeme si to tuto. Ja už si nepamätám, jak som to robil, ale toto by mohol byť ten spot. Stiahol som ináč ešte ten mod na ten traktor, aby sme mali to zadné svetlo, čo je peckové. Ale zatiaľ ich teda vypni. Ja myslím, že to je pripravené, nie? Uložil som, ale krč ma ešte fachá. Koľko bude? Asi 12 hodín. Čo ma ale teraz zaujíma, ty vole, nekupoval som ja tie hranolky úplne zbytočne, koľko je hodín. Myslím, že by mala byť polnoc. Áno, je polnoc. Ale ak som kúpil tie hranolky a uložil, podľa mňa zmizli, že? Hádzal som ich tuto na pivo, no jasné, že zmizli. Sakra, zbytočne minutých 25 mariek. Gácek, ty kreten. Mal som to radšej zožrať. A je to tu. Tejmo jede do ryti. My sme schovaní v tieňoch. Eš. Sadni na velosiped a padaj. Idem ti umyť okno. A už pádi. Paráda. OK, poďme naštartovať traktor, poďme to vychystať. Poobzerám sa, či nikto nie je okolo a ideme na to. Traktor je pripravený. Fajn, autobus nevidím, ani nepočujem. Zatiaľ. Nejaká živá duša okolo. Neviem, hrám to tak, ako som to hral predtým, aby ma nikto nevidel, pretože sa mi nechce platiť pokutu. Odťahovací hák. Mám to. Spojka jednička, nízky výkon a trháme. Aj, nejako sa mu nechce. Čo tam Tejmo pribetónoval? Sakra, ide autobus. Trhaj. Yes, mám ho. Nemám ho. Počkaj, on ostal vnútri. Napadá ma totiž to jedna vec. No, vy Tejmovi platíte za rozbité okno, nie? Nie za vykradnutie automatu. A keďže som to okno nerozbil, pôjde ten automat otvoriť? No, ja to skúsim. Odpojil som to. Ježišmarja, nemám skrutkovač. Obidvaja čumia na mňa. Zrazu sa otočili. Ja nič. Ne, tam si čumte svoje. Neviem, pretože keď som mu nerozbil okno, nemal by som platiť, nie? Platí sa za rozbité okno. Otázka znie, či to tu teraz otvorím cez tú stenu. Asi nie. Prečo to nejde? Musím ho vyťahnuť von z toho baru? Tak nejde. Budem ho musieť vytrhnúť, bohužiaľ. Chcem počkať, nech ten autobus odíde. Ak ma teda už nevideli, no, lebo lano bolo pripojené o ten automát. Chod do ryti! Tak, ja ten traktor nastavím trošku lepšie, nech ho vytrhnem rovno cez to okno. Nech sa mi tam nikde nezagličuje. No, toto by mohlo byť ono, nie? Myslím. OK. Yes, autobus odchádza. S Bohom. Stihnem ho vytrhnúť, kým sa otočí. Tak. Zaháknuté. Go. Jedem, nie je čas. Toto nebolo úplne pod rúškou noci, ako by som chcel, ale... Haló, Ježišmaria, ručák. Rozbeh a poď. Mám ho. Dúfam, že to stihnem, kým sa ten autobus otočí, ale mal by som. Ježišmaria, tu je tma, dúfam, že nechytím nejaký strom. Ale tu už hádam, môžem zasvietiť svetlá, nie? Zaťahneme ten automát niekam sem, to by mohlo stačiť. Výborne, vypni motor, zasni svetlá a keď tam dám spiatočku, yes, mal by som mať svetlo. Paráda. Dobre, toto môžeme odpojiť. Daj mi ten skrutkováč a sakra, budem ho musieť ešte otočiť. Jo, je tam. Tak poď, baby. Výplata. Takto.
zamknout, ne, odomknout. A vyber peniaze. Koľko? Ježiš, to teraz treba klikať. Aha, chápem. No dobre, dúfam, že toto potrvá. Aspoň 20 minút, chcem veľa peňazí. Naposledy sme mali okolo 5000, ale niektorí z vás hovorili, že ste z toho vybrali aj 11, 12. Uvidíme, koľko sa zadarí nám. Myslím, že teraz niekde sme na nule, ak by nám na to tému prišiel, pretože okolo 2500 je pokuta za rozbité okno a už máme cez 3000, takže odteraz ideme do zisku, ak by nám na to aj náhodou prišiel. A to je všetko. 6350. No, dobre. Aj tak, no, lepšie ako s drôtom do oka. Ale ak budeme platiť pokutu téma za to rozbité okno, tak... No, tak to budú nejaké 3000, čo už. Traktor odparkujeme tu, kde bol. Ako keby sa nič nebolo stalo, aj keď... keď tému odchádzal, tak mu traktor stál rovno pod oknom. Nenápadne. No, uvidíme ráno. Daj jedno pivo na oslavu. Teda dúfam, že bude oslava. Sadlo jak ryť na šerbel. No a poďme sa vyspať, ak tu teda nájdem spot. Yes, našiel som. Takže tuto si laškaj pekne. Pomedzi to náradie. Prikry sa pivom a vidíme sa ráno. Nádherná sobota. Autobus je zase tu. Dúfam, že ste ma nenabonzovali, Tejmovi. Tejmo, máš otvorené? Yes, už má otvorené. A čo hovorí? Kasa, yes, nula. Nevideli nás, peckové. No dobre, teda, a máme 6000 peňazí. Čo znamená, môžeme kúpiť nejaké veci na Satsumu, ale hlavne, ja by som strašne rád ten telefón. A je to 2500, ale je to skvelá investícia. Bol na to aj niekde držiak, držubu Tejmo, rozmýšľam. Bol na to niekde aj držiak, ale neviem kde. Možno je to spolu s telefónom. Ďalej budeme potrebovať niečo na tú Satsumu. Ja by som na to už nakúpil, aj keď, čo ja viem. Viete čo, nie. Kým sa dostaneme k spúšťaniu Satsumy, tak to potrvá. Pretože rád by som nakúpil ešte nejaké veci u Fletariho, ako blok motora, piesty, aby sme to nemuseli potom meniť, pretože tie piesty, čo máme, sú docela na sračky. Ale neviem, či tých 3000, čo nám ostane potom, keď kúpim tú Mokiu, či nám to vyjde. A dnes to asi nezistím, pretože Fletari v sobotu asi nerobí, čo? Dobre, nebudem to zatiaľ kupovať, zaplatíme len ten telefón. Nie, k tomu držiak? Tejmo? Chceš ma ukradnúť? Á, je tu, predsa je tu ten držiak. Ja dúfam, že ho nestratím, no nič, hodím ho do Octavie. Ten bohužiaľ jedine do Satsumy, aspoň myslím, že to nejde pripevniť do Octavie, nie? Viem, že sa to montovalo niekde tuto k tej skrinke, ale bohužiaľ na Octavie to asi nepôjde. Čo je škoda, no. Lebo Octavie budem teraz využívať. No nič, tak tu máme teda telefón, svetové, zatvor dvere, vieš čo, hoď ho radšej niekam tak, aby som ho nestratil a po prípade, aby som ho mohol dvihnúť, keď teda niekto zavolá. Môžeme sa zastaviť u Fletariho, ale myslím, že v sobotu Fletari a dokonca dnes je rally, ty kokso. Tu ja idem pomedzi rally domov, pretože po hlavnej ísť nechcem. Okej, okay. No nič, budeme musieť. Zapijeme to pivom, nech je cesta veselšia a ideme, nie? Univerzálny kľúč. Jede. No, toto bude nepríjemná cesta. S tým rally. A ja teraz nepamätám, v sobotu sa začína odtiaľto. A keby som si to ja pamätal, že? Ale myslím áno, že sa štartuje tuto. Tak nič, riskneme to. Ježišmária. Schovaj ten skrutkovač, človeče. Sa napichneš, jak nás zozadu niekto naberie. Mám ten jeden malý späťak, no budem ho sledovať. Ak za sebou uvidím kúdul prachu, budem sa dekovať. Ak teda nejdu oproti, teda dúfam, že nejdu oproti. Ale nie, nie, sobotu sa začína z tejto strany. Potom sa prechádza smerom na letisko a štart je odtiaľ. Ej vole, toto bude dlhá cesta a nebezpečná. Neverím ty vole, prežili sme to až k Fletarimu. Zatiaľ. A Fletarim má zatvorené. Ježiši Kriste, drž hubu. Jo, trúbi to každú chvíľku. A počujem niekoho.
Dobre, padáme. Myslím, že nechodia dvaja po sebe, aj keď človek nikdy nevie. Ale toto sme vystihli fajn. Veď, no nič, fletari mu až pondelok, bohužiaľ. Pane Bože, sleduj cestu, mačkaj klaxon, si tu niekde rozbijem hubu. Ježiš Mária, ešte ide aj vlak. No to nič, to ja sa postavím radšej bokem. Ak by teraz... Drž hubu! Ako teraz nepamätám, či tuto boli závory, alebo už ich urvali. Tí, čo jazdili rally. Ako ide ten vlak? Ide rally. Uni? Trafil sa Oli, ako odvihlo, hej. Tož, pokazili sa závory? Nebo nieco? Tak nič, ja idem. Teda, ja to risknem. Vole, teraz vyjdem na kolajnice a pôjde vlak, že... Zaber! Ježiši Kriste, ešte to začne aj trúbiť, mňa šlak trafí z toho auta. Aj keď nie, teraz už beží v pohode, no akurát ten klaxon. Sme to posrali s tou elektrínou, teda ja. Nemal som to opravovať, pokiaľ som mal kľúče. Mal som to opraviť predtým. Ne. O. Ten klaxon je ale na nervy. Budem musieť ísť k tomu pigmanovi a proste tie kľúče vyhrať, lebo toto bude na nervy. A počujem auto. Stihol som vliesť niekam. Ty vole, sklapni. Mňa z toho klaxonu trafí šlak. Vidím odtiaľ teraz. Šmíka to, ale hádam to vyjde. Ježišmária. Ono keď to zatrúbi párkrát, ešte je to vtipné, ale keď to máš počúvať celú cestu. A prisávam Bohu, zmáčkneš ten gombík a za sekundu to trúbi zás. Bohyňu. No, nehovorím. Joj. Ty vole, tá Octavia, buď som zabudol ja jazdiť, alebo... Čo je asi pravdepodobnejšie. A home sweet home. Smerovka, aby videli všetci zreli, že odbáčam. Okej. Okay. Sme mimo nebezpečenstvo, priatelia. Zvládli sme to. Teda dúfam, že mám všetky veci. Daj pivo, človek, lebo u mňa... Telefón! Dostanem ho? Pokia, ako sa to dvíha? Tak, to veľmi rád! Veľmi rád! Drevo mám pripravené. Máš ho tam, neviem, ak dnes, teda možno večer, keď skončí rally, lebo nechce sa mi jazdiť s drevom pomedzi rally. Daj pivo na oslavu, že sme to prežili, ale o tom hovorím. Ten telefón je proste pecka. Potrebujeme ho mať. Nikdy nevieš, kedy ti kto zavolá, aby si zarobil nejaké tie peniažky. A myslím, že za fúru dreva je to nejakých 2,500, tak sa nemýlim, takže to by nám tiež pomohlo momentálne, lebo by sme mohli nakúpiť nové párty na Satsumu, u Fletariho, čo je blok motora, piesty a neviem, čo tam ešte všetko má, novú spojku a tieto srandy. Joj! Prisahám Bohu, šlak ma trafí z toho klaxónu. Ten vždy začne trúbiť v tú najnevhodnejšiu chvíľu. A home sweet home, hurá! Zhasni to, ježišmaria, potrebujem skrutkovať. Zhasni to, kým to zase nezačne trúbiť, lebo z toho klaxónu človeče už mi brdí v hlave. Dobre, mali by sme mať teda úlohu na palivové drevo, čo je paráda. Teraz tam asi aj tak nepôjdem. Aj tak nemám čím, ty vole, veď ja mám traktor v meste, okej. Okay. No dobre, ale áno, palivové drevo je tu a čo máme tuto? Úloha u toho farmára, na to seriem. Teraz otázka, či som doniesol všetko, čo som nakúpil. Kanister 1, kanister 2, máme pivo, to hoď bokem. Chladiacu zmes, nie, tu necháme tu, pretože to asi budeme potrebovať dolievať do Octavie, to by som mohol čeknúť. Káble, bohužiaľ, brali sme ich zbytočne, ale doviezol som ich, nestratil som ich, daj pivo, nebo vzdechnu. Tak, odložíme aj ten stojan na telefón, nech to nestratím, pretože to pôjde do Satsumy.
Ja rád strácam veci. A keďže toto je z módu, ak by som toto stratil, neviem, či by som to vôbec našiel, pretože stratené veci sa dajú nájsť na mape. Teda pokiaľ neprepadnú textúrou. Ak prepadnú textúrou, tak ich nájdete na smetisku. Ale pokiaľ vám niekde vypadne mimo cesty, tak bez mapy to nemá šancu nájsť. Ty vole, div, jak som skrivil tú Octaviu. Jak som tam brázdil tie priekopy. To tak nebolo, že nie? No nie, nebolo. To si musel škrtnutý. Ach bože, kretíno. Ozaj, ja som chcel pozrieť, či nám z toho chladiča ubúdá tá chladiaca zmes. Bolo to plné, pamätám si, keď sme to dolievali, je to plné. Tak ono z toho asi neubúdá. Tak je tu nový chladič, ale predsa len je to staré auto a staré trúbky. Možno časom bude ubúdať, neviem, pre istotu tú chladiacu zmes nechám v aute. Nákup vyložím o chvíľku, ale poďme pozrieť, či sa náhodou nezjavil strýko. Dodávku nevidím. Keď som si vypínal tie kľúče od tej Octavie, tak som v tom My Summer Car editore pozeral na strýkov timer a bolo tam také, že nejaké divoké číslo, tak vtedy podľa mňa ten timer beží, nie? To nevadí, násrad na neho, nie si doma, že? Nie, podľa mňa doma nebude. Pokiaľ tu nestojí dodávka, nehrozí. OK, priatelia, ja si tu teda idem urobiť poriadky s nákupom, povykladám, čo povykladať potrebujem a večer si asi volám bratranca a idem do mesta pre traktor, pretože traktor už nemá zmysel mať v meste. Automat sme vytrhli, zarobili sme, nie je to žiadna sláva, ale zarobili sme, aj to je niečo. No a my sa teda vidíme na budúce. Majte sa!